Pestovanie poľnohospodárskych plodín sa v budúcnosti zaobíde bez slnka. Nebude podstatné, či naprší alebo nie. Plodiny budú rásť na miestach, kde podnebie nikdy nebude iné ako ideálne. Polia či zeleninové záhony budúcnosti sa budú nachádzať v budovách bez okien, v ktorých bude prísne kontrolovaná teplota, vlhkosť i kvalita vzduchu. Zástancovia týchto myšlienok tvrdia, že čosi také by mohlo vyriešiť potravinové problémy celého sveta. A nielen tvrdia, ako uvidíte, usilovne na realizácii tejto budúcnosti aj pracujú. Táto strohá, moderná budova stojí v Holandsku. Podľa vedcov sú takéto miesta vhodné pre úrodné farmy budúcnosti. Môžu stáť aj v centre New Yorku, na púšti v Saudskej Arábii alebo v ruskej Sibíri. Aby naša planéta dokázala nakrmiť stále viac ľudí, treba rozširovať poľnohospodársku pôdu na úkor lesov alebo vymyslieť spôsob, ako radikálne zvýšiť výnosnosť rastlín. Holandskí vedci sú presvedčení, že správna je tá druhá cesta. Musíme zmeniť naše doterajšie metódy a postupy pestovania rastlín. V tejto výskumnej stanici vytvorili niečo ako futuristický skleník. Akurát tu nie je žiadne sklo. Rastliny tu rastú v uzavretom a kontrolovanom prostredí, do ktorého nepreniká ani prírodzené svetlo. Koncepcia Plant Lab sa netýka len svetla. Skombinovali sme ideálne farby, modrú, červenú a ultračervenú, s ideálnymi klimatickými podmienkami. Zabezpečili sme tak dostatok svetla pre fotosyntézu rastlín a zároveň aj klimatické prvky pre optimálny transport energie a živín vo vnútri rastlín. Výsledkom tejto súhry svetla a klímy je rastlinný raj. Už dnes má svet problém s dostatkom potravín. Polovica ľudí na Zemi žije v mestách. Takmer polovica, asi 3 miliardy, trpí hladom alebo podvýživou. Do polovice storočia pritom svetová populácia vzrastie zo súčasných necelých 7 miliárd na 9. Ceny potravín stále rastú. Nahor ich ženú suchá, záplavy a rastúce náklady na energiu. Farmári v mnohých častiach sveta už dnes využívajú vodné zdroje do poslednej kvapky. Tradične pestované rastliny využívajú maximálne 9% svojho produkčného potenciálu. V skutočnosti dokážu vyprodukovať 10 až 11 krát viac ako dnes. Preto sme vytvorili komory, v ktorých rastliny budú dávať v budúcnosti až 10-násobok dnešnej produkcie. Momentálne v našich klimatických komorách dávajú 3 až 4 krát vyššiu úrodu ako v tých najlepších skleníkoch. Vo väčšej klimatickej komore, ktorá je pár kilometrov ďalej, je škôlka na pestovanie fitónií, pestrofarebných bytových rastlín. Odrezky sa tu zakoreňujú v 2 vrstvách s celkovou plochou 140 m2. V týchto podmienkach je slnko nielen zbytočné, môže byť dokonca až škodlivé. Rastliny pre svoj rast potrebujú svetlo so špecifickou vlnovou dĺžkou. Vo voľnej prírode sa len prispôsobili slnečnému svetlu, aby dokázali prežiť. Tieto postupy holandskí vedci testujú už 4 roky. Na vypestovanie kilogramu paradajok na poli v Izraeli treba 60 litrov vody. V holandských skleníkoch na to treba asi štvrtinu. S týmto systémom je možné dopestovať kilogram paradajok z čosi viac ako litrom vody. Myšlienka poschodových fariem, ktoré by mohli stáť priamo v mestách, nie je nová. Už koncom minulého storočia vznikli prvé projekty tzv. Vertikálneho poľnohospodárstva. Podľa odborníkov môže byť toto cesta vpred. Pestovanie úžitkových rastlín priamo v mestách môže znížiť náklady na dopravu i citlivosť úrody na klimatické výkyvy. Of dit systeem het helemaal gaat worden, Vynálezcovia tohto systému si určite uvedomujú, že veľa vecí treba ešte vylepšiť.
Je to však jasný dôkaz toho, že sa to dá. Kým sa to dostane do bežného užívania, treba mnoho prvkov ešte zdokonaliť. Niet však pochýb, že takýto systém je potrebný. Ďalším krokom do budúcnosti má byť vývoj organických svetelných diód, ktoré bude možné umiestniť na tenkú fóliu. Rastliny sa ňou obalia a budú dostávať presné dávky presne nastaveného svetla.